gigová mužka. Použijem háčik 8, 0,5 gramová záťaž. Teličko si, háčik si prelakujem. Teličko budem robiť z viazacej nite čiernej farby, hrubšej. Robíme si hrubšie teličko. Štetinky budem robiť z umelej kožušiny. Dávam trošku viacej materiálu. Kružkovanie použijem holografickú zelenú lametku. Končím. Teraz použijem viazaciu niť čiernu, tenšiu. Z toho dôvodu, že budem dabovať materiál na niť. Použijem svetlý dabing. Si kružkovanie. Na zvýraznenie použijem oranžový spektra dabing. Končíme uzlikovačom.
Nesiem trošku laku, aby sa nám spojne rozdiel. Tieto mušky môžeme používať ako záťažové pri love s nymfami, klivákmi, goldkopmi. Dá sa na to loviť potočák, duvák, biela ryba v menších veľkostiach aj lipeň.